Stavte. Orba hlboká. Získa uhlíka. Náš je na kontre fyzické služby. Ale je to biorešta, komplexná rehabilitácia celého. Všetci, ktorí ste zdieľali, lajkovali našu akciu, tiež vás považujeme za mediálnych našich sponzorov. Ďakujeme. Chcem vás všetkých naozaj srdečne privítať. Ďakujem, že ste sa pomerne úspešne registrovali v tom termíne, ktorý sme vám stanovili. Takže môžeme povedať, že je vás tu približne 30 klubov alebo 30 miest. Je tu východné Slovensko? Je tu stredné Slovensko? A západ? Jedna vec, ktorá vystihuje túto našu akciu, kto uhádne, z akého je to filmu, môže zostať o 5 minút dlhšie vo vode. Takže poprosím režiu, aby nám pustila to, čo chceme vyjadriť a nevieme to sami tak pekne povedať. Spokojení z toho, že jste se tu sešli v tak hojném počtu. Věřte, nečekali jsme to. I když jsme předpokládali, když jsme tuto akci připravovali, že nezůstane bez odezvy. My nebojíme, nemáme strach, radosťou si zaplávame v ľadových vodách, no tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj. No tak jak sme tie ľadové štoky hráme, do vodičke zdej sa ponáme. Ani nás, no tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj. No a dovoľte, aby som teda oficiálne potvrdil odovzdaním certifikátu z slovenských rekordov počet. Najväčšie hromadné kúpanie otužilcov bolo tu dnes v Nitre. Zapojilo sa do ňoho presne 267 účastníkov, to znamená certifikát získava občianske združenie Ľadové medvedectvo z Obora. V vode otužilcom zosnulým trikrát zdar! Páči sa, vidíme sa pekal. To je ona. Dobre, ide to. Na čo čakáte? Ako? Koľko?
natočili sme niečo aj pod vodou, s tou vodou. Pod vodou nie, ale nad vodou všetko. Super, boli tam aj nejaké neočakávané dotyky suseda, susedky vedľa plávajúce. Najmä suseda to ma mrzelo. A nie je vám vlastne teraz zima, keď ste takýto skoro vyšli, kúpim barbinu. Dobre, a vidíte, že sa nemysleli napríklad ako... To je to Perska. No, prítom. Ale tam tá flaška, neviem. Kde bol? Ja som to šťastné, no. Ja konem, ja som bol počuť. Ja nej. Vidíte, mi môžem šťať, ale to nepamätám. Nepamätám. Iba na ty pamätáte na to. Edu máme. Edu počúvame. Keď ideme s teba. Nevadí. Ďakujeme. Otázočka, koľko vám prišlo? Pôvodne bolo 7 ľudí, ale spolu nás to možno 13 do 15. Skôr nie. Na rok 30. Šlap. Tak.